Tak, a tu sú malé zadky. Malé zadky? Haló? Malé zadky? Prasiatka sú veľmi zvedavé. Všetko chcú vedieť, všetko čo je, na čo to je, kto to je, na čo to slúži, prečo to sem prišlo a prečo sa to nedá zjesť, povedz. Všetkého sa dotýkajú svojim ňufáčikom. To je taký ich hmatový orgán zmyslový. Všetko musia samozrejme pohrísť. Či to ide zjesť alebo nie, to musí byť. Povedz, to musí byť. To musí byť. Ušiaci. Bože, ich tu jak maku. No poďte, prasiatka, ne.